Ale to vôbec nie je pravda, že pri večeri rozprávam iba ja. Nie, robíme si srandu, veď všetci sa rozprávame. Hlavne o tom, čo zaujíma iba teba. Ale to nie je pravda. Majo, veď povedz niečo. Luisa uzná, že rada usmerňuješ konverzáciu pri stole. Vždy vás nechám rozprávať, o čom len chcete. Luisi, priznaj si to. Ja si nemám čo priznávať. Luisi. Môžeme láskavo zmeniť tému? O čom hovoríme? Ako chceš, mami. Dobrú chuť. Dobrú. Aký ste mali deň? Skvelý. Úžasný. Super. Fakt? A čo ste robili? Bože, mne tak idú na nervy tieto vaše blbé pohľady. A ticho pri večeri. Tak sa nepýtaj blbé otázky. Čo? Ja sa o vás zaujímam. Volá sa to rozhovor. Čo tu máme ticho sedieť a pozerať do taniera? To by nebolo zle. Dobre. Prestanem vám variť, budem kupovať len nejaké mrazené gebuziny, ktoré si dáte zohriať do mikrovlnky a každý sa môžete nájsť vo svojej izbe. Upokoj sa, mami, veď nerieš to. Ale ja riešim, pretože už mám dosť vašich blbých odpovedí na moje úplne jednoduché, slušné otázky. Tak ale ty sa pýtaš stále tú istú otázku. Možno keby ste sa so mnou trošku viac rozprávali, tak by som sa nemusela stále pýtať to isté. Dobre, tak no o čom chceš, aby sme sa bavili? Hocičom? O vašich frajerkách, alebo kamošoch, o politike, o tom, čo ste robili cez deň, o nesmrteľnosti chrústa, hocičo? Dobre, pokúsime sa. Chalani, vy ako chcete uspieť v živote, keď nedokážete udržať obyčajnú konverzáciu? Lenže nás nebaví rozprávať sa o našich dňoch, o frajerkách a o politike. Alebo o škole. Je dosť, že tam musím chodiť. Nechcem o tom ešte aj rozprávať. No dobre, tak hovorte o niečom, čo vás zaujíma. No, dneska hrá Slovan proti Popradu. Dúfam, že hriane nabijú. Hej, dnes dostane Poprad poriadnu nakladačku. Stop. Hovorte o čomkoľvek, ale nie o hokeji, dobre? Ale však si povedala... Áno, čokoľvek, len nie hokej. Povedzte mi napríklad, aký ste mali deň? Skvelý. Úžasný. Super.